Nová televízia JOJ. Diváci na vás civia a vy si za ten svet neviete spomenúť na text. Aj preto sú v divadlách našepkávači. Ako to ale funguje v súkromných produkciách, vám prezradí Maroš Kramár. Mesiace bez práce. Žiadne predstavenia, žiadne opakovania toho, čo aj roky hrajú, pretože sa nevedelo, ako to bude. Teraz, keď sa všetko pomaly začína dostávať do normálu, nastáva pre hercov čas oprašovačiek. Že si vlastne ten text prejdeme, že nehráme, ale hovoríme si tie repliky a keď náhodou je nejaký výpadok, tak je dobre sa pozrieť do scenára a trošku si to oprášiť v tej hlave. Ak by sa ale náhodou stalo, že im text vypadne, situáciu dokáže zachrániť napríklad našepkávač. Lenže ten v malých divadlách nie je. No, keď máte takéto komorné tie vystúpenie, tak máte tam aj nejakého našepkávača, keby náhodou, alebo sa tak sami nastupujete? No, toto je také, v týchto súkromných produkciách sa šetrí, takže tam nie sú našepkávači. Ako šepkárky, ne. To je vo veľkých divadlách, tam áno. Tam to ešte stále funguje, ale ja už som vlastne, neviem, 12 rokov mimo. Som odišiel z Národného divadla a hrám v týchto súkromných produkciách. Takže už som zvyknutý ísť bez šepkárky. Tam si musíme poradiť sami. Tam sme jeden na druhého a najhoršie, keď vedete s niekým dialog a ten druhý vlastne vám nemôže ani pomôcť, lebo vlastne vy ste ten nositeľ toho textu, alebo vy hovoríte nejakú informáciu, takže druhý vám ani nemôže pomôcť. Ja by som sa potila a chytala by ma panika. Oni sú ale aj na toto zvyknutí. Stačí im jediný pohľad a vedia, že je niečo inak, ako by malo byť. To vidíte na tom partnerovi, na tých očiach, že tam začína byť prázdno, že už sa blížite k tomu nejakému momentu a väčšinou je to tak pre tých divákov, že a my herci to vieme, že nakoniec ten, čo zachraňuje tú situáciu, ten pre toho diváka vyzerá, ako keby on nevedel. Takže ten, čo zachraňuje, vlastne vyzerá ako viník, že niečo zlé urobil. Takže veľakrát je také, že sa pozeráme na seba, chvíľku to trvá. Ale potom to naskočí a pre nás divákov sú toto väčšinou veľmi milé a úsmevné okamihy. Dôležité, keď herec vie, o čom hrá. To je veľmi dôležité, aj keď vám text vypadne, ale vy viete, o čom hráte, tak si to svojimi slovami niekde sa vrátite a poviete to, nemusíte úplne presne, ale viete, o čom hráte, tú tému musíte udržať.